Dnešný výjazd na východné Slovensko je zameraný predovšetkým na tému sucha. Ten problém so suchom sa týka celej krajiny, celkový úbytok zrážok, úbytok snehovej pokrývky, ktorá potom vlastne spôsobuje aj to, že tá voda sa tu neudrží v území alebo vôbec tu absentuje. To je problém, ktorý sa týka celej krajiny. Zadržiavať vodu v území, aby obrazne povedané rýchlo nestiekla. To je kľúčové a veľmi podporné opatrenie v súvislosti s tým, že máme problém so suchom. Určite to súvisí aj s postojom každého jednotlivca, každého z nás, pretože veľakrát sa k vode správame ako k zdroju, ktorý by bol samozrejmý. Je to prírodný zdroj, ku ktorému musíme pristupovať zodpovedne a každý z nás môže pristúpiť k tomu, aby sme tento zdroj šetrili.